Vítajte opäť pri súhrne týždňa. Poďme si pozrieť, čo sa dialo v Bruseli aj doma v 1. septembrový týždeň. V Europarlamente sa naplno rozbehli zasadnutia výborov. Na výbore pre právny štát a občianske slobody sme riešili ťažkú tému. Sexuálne zneužívanie detí na internete. Komisia chystá opatrenia, aby boli deti v online priestore pred takýmito predátormi lepšie chránené. Budem to sledovať a všetky dobré riešenia podporím. Znepokojila ma informácia, že slovenské tajné služby si mali údajne kúpiť špionážny softvér Pegasus. Ten sa bežne používa na sledovanie zločineckých a teroristických skupín. Poznáme však aj prípady zneužitia, kedy ho vlády zneužili na sledovanie politikov či novinárov. Európsky parlament ich vyšetroval a vniesol viac svetla do zneužívania v Poľsku či Maďarsku. Vieme už aj predbežné zloženie novej Európskej komisie. Zdá sa, že vo vedení bude oveľa viac mužov, a to 27 v pomere k 9 ženám. Skutočná rovnosť je pritom jedným z pilierov Európskej únie a takáto nerovnováha je sklamaním. Nechce sa mi veriť, že by členské štáty na tieto dôležité pozície nenašli aj rovnako kvalifikované ženy. Posledné slovo v zložení komisie má Európsky parlament. Mojou prioritou bude podporiť kvalitných ľudí a zároveň sa pozerať aj na rodovú rovnováhu, aby odrážala skutočný pomer žien a mužov v spoločnosti. No a ešte krátko k mojej srdcovke k slobodným médiám. Veľmi oceňujem obrovskú vôľu Sloveniek a Slovákov bojovať za nezávislú žurnalistiku. Je až neuveriteľné, že len za pár dní vyzbierali viac ako 500 000 eur na nový novinársky projekt Michala Kovačiča. Pravda na Slovensku ešte nepovedala posledné slovo. Aj vďaka ľuďom, ako sú títo darcovia a darkyne.